Malé percento ľudí nájde odvahu na zoskok padákov. V Spišskej Novej Vsi sa dnes stretlo až 20 špičkových slovenských parašutistov. No a pokúsili sa o hromadný zoskok, aký sa u nás ešte nepodaril. Ready, set, go! Na prvý pohľad to vyzerá ako príprava novej choreografie v podaní dedinského amatérskeho tanečného súboru. V skutočnosti sa slovenskí špičkoví parašutisti pripravujú na unikátny zoskok. Nácvik na zemi je pre úspech hromadného zoskoku absolútne nevyhnutný. Hlavne kvôli tomu, aby všetci tí, ktorí sa vlastne zúčastňujú toho zoskoku, boli nejakým spôsobom ohrození, aby neohrozili seba ani ostatných. A aby si mohli zoskok užiť naplno. Od minuloročnej zvrášky lietadiel sú hromadné zoskoky parašutistov výnimočné. Ten dnešný bol prvým v roku 2016. Je to úžasný adrenalín, úžasný pocit, ktorý sa nedá opísať, musíte ho iba vyskúšať. Je najlepšie na tom je, že ten pocit ešte potom pretrváva po tom zoskoku. Dneska si ho 4-krát zopakujete. Dnes si ho dáme 4-krát. Presne 4 pokusy mali parašutisti na to, aby na nebi vytvorili tvar s názvom Diamant. 20 parašutistov to na Slovensku ešte nikdy nedokázalo. Diamant sám o sebe to je tvar, ktorý zosobňuje akúsi zomknutosť, takú pevnosť. Ako naša komunita parašutisti, my držíme spolu a je to pre nás taký symbol. Začína sa prvý pokus. Skúsení parašutisti vedia, že je to viac menej zoznamovací a jeho neúspech nemrzí. Musím povedať, že bol taký mimo minimálne svieži. Takže vonko je takých minus 10, by som povedal. Verím tomu, že ten ďalší ide. Druhý pokus. 18 mužov a dve ženy vyskakujú v 4-kilometrovej výške z vrtuľníka. Na vytvorenie diamantu majú asi 50 sekúnd. Opäť neúspech, ale tentokrát chýbalo naozaj málo. Druhý pokus bol veľmi tesný. To snad jeden alebo dva ľudia. Takže schýbalo tam možno 5 sekúnd a máme to. Neúprosné pravidlo hovorí, že kilometr nad zemou musia parašutisti otvárať svoje padáky a v obrovskej rýchlosti voľného pádu by bolo 5 sekúnd navyše obrovským rizikom. A tak nasledoval pokus číslo 3. Aj ten bol od úspechu iba krôčik, ale 20-členný diamant sa na oblohe neobjavil. Aj tak skydivery prekonali doterajší rekord, vo formácii sa ich udržalo 18. Dodnes to dokázalo maximálne 14 slovenských parašutistov. Zo Spišskej Novej Marek Baláš, televízia Markíza.